6 miest, 6 literárnych titulov, 6 hercov divadla Jána Palárika, medzinárodný projekt Noc literatúry mal svoju trnavskú verziu, a to vďaka spolupráci divadla Jána Palárika, knižnice Juraja Fándliho a iných kultúrnych inštitúcií. Herci prednášali diela spisovateľov z Nemecka, Rakúska, Talianska, Česka, Poľska či Maďarska. S tohtoročným motom V obci i meste rodina na prvom mieste oslávili Deň rodiny aj v Trnave. Vďaka Centru pomoci pre rodinu a mestu Trnava si deti užili predstavenia, kúzelnú fyziku, maľovanie na tvár, jazdu na koníkoch i ďalšie atrakcie či súťaže. Organizátori sa každoročne snažia vyzdvihnúť dôležitosť rodiny v spoločnosti a potrebu vytvárať pre ňu priateľské prostredie. Medzinárodný deň detí si pripomenieme o niečo skôr v piatok 31. mája. Dobrovoľníci si pre deti pripravili množstvo aktivít v spolupráci s trnavskými športovými klubmi. Od 9. do 18. hodiny si deti priamo na Trojičnom námestí zašportujú, zahrajú stolné hry, vyskúšajú maľovanie na tvár, či sa predstavia počas hudobných a tanečných vystúpení. Ani tento rok podujatie nevynecháme my z Mestskej televízie Trnava, tak sa určite zastavte v našom stánku plnom zaujímavých, nielen televíznych aktivít.